A kedy budem vedieť, že už o niečo ide? Poď sem. Budete sedieť takto vedľa seba, hej? Položíš jej ruku na stehno. Mm-hmm. Ona tebe tiež pravdepodobne položí ruku na stehno. Mm-hmm. Ty tú ruku posunieš trošku vyššie. Mm-hmm. Ona tebe tiež pravdepodobne posunie tú ruku trošku vyššie. Mm-hmm. No a proste vtedy to príde, ale čo už ti mám vysvetľovať, že ako sa máš správať, to vycítiš. No a teda, keď už si ideme dať tú jazyčkovú, to jej mám strčiť jazyk do úst a mám ho tam nechaj strčený? Ale ja sa s teba zblázním. Strčíš jej jazyk do úst. Ona tebe tiež strčí jazyk do úst. A no, potom? A potom budete posúvať tými jazykmi. Strkať a posúvať. Strkať a posúvať? Ježiš, áno, strkať a posúvať. Takto. Tu čo vy dvaja? To je sexuálne obťažovanie na pracovisku. Aha, a to ešte nie je ani obed. Ale aké sexuálne obťažovanie, Karolí? Iba som Alexovi ukazovala, ako má Saru poboskať. Tak toto teda je. A prečo som musel na to čakať tak dlho?